Tiež sa tešíte na blížiace sa leto? Dovolenky, výlety, ale vedeli ste, že v lete hrozí psíkom prehriatie? Je jedno, či máte psíka v byte alebo v dome. Proste vždy musí mať prístup k čerstvej vode. Ak máte psíka na záhrade a vonku je už naozaj teplo, sprístupnite mu garáž alebo chodbu, nejaké chladnejšie miesto. Na dlhé prechádzky choďte buď ráno alebo neskôr večer, keď je vonku už chladnejšie. Váš psík tiež určite ocení, ak bude mať nejakú chladiacu podložku, ktorú využijete nielen doma, ale aj na výletoch. Cestovanie je kapitola sama o sebe. Ak cestujete autobusom, vlakom alebo hociakým iným spôsobom dopravy, kde psík musí mať na sebe náhubok, dbajte na to, aby bol dostatočne veľký. Keď cestujete autom, robte zastávky, aby sa psík mohol napiť. A nikdy nenechávajte psíka v aute samého. Ani ak ho necháte zaparkované v tieni a necháte otvorené okienka. Teplota v aute sa za 20 minút môže vyšplhať na 70 stupňov, tým pádom je to veľmi nebezpečné. Ako spoznáme, že došlo k prehriatiu? Psík je nervózny, apatický, neskôr dezorientovaný, má suchý horúci čumák, zrýchlené dýchanie, zvracia a môže aj prehnane slintať. Častejšie sa prehrievajú brachycefalické plemená, alebo teda psíky s nedostatočne vyvinutými dýchacími cestami, ako sú napríklad mopslik, bulldog, boxer a podobne. A vysoké teploty horšie zvládajú aj staršie psíky alebo psíky s obezitou. Čo teda robiť pri prehriatí? Je dôležité čo najskôr poskytnúť psíkovi prvú pomoc. Zabalte ho do nejakého mokrého uteráka, ak je schopný napiť sa, ponúknite mu chladnú vodu, pozor na to, aby nebola ľadová. Taktiež mu môžete namočiť labky do studenej vody. A keď toto všetko zvládnete, čo najskôr navštívite veterinára. Dúfam, že som týmto videom pomohla. Môžete ho poslať svojim kamarátom, aby oni vedeli, ako sa v takejto situácii zachovať. Poteší nás like, taktiež nás môžete sledovať na Instagrame a vidíme sa niekedy na budúce.